Świecić i czerwona? Super! Brancal, super. Buon bola. Va, aquí,
Ani nie tam, w litości teraz tam nie wiedzia ani. Jezu, nie tak. Patrik Žmarek. Nie ma chyba ten papier teraz do tej kopii. No my jak drewa prebieramy, każdy jeden obsług. Każdy jeden. Na pety. Jakubie, kubo! Ja się Kacu. Wybornie, Kubaj. Pojď, pojď, pojď. Ale pojď, jaká finta. On nie vedel, jak. Niektoré dobre uchal. Hej, hej, pekne. Škoda. Odstranené celúky. Pojď, ako nezbyť. Zedlovku ruky. Jeden na dosť. 4-3-2-1, nie?
postupka. Jasne. To je 0-0, nie? 1-0, bo taký snesky, že sa smotalo, lopta hlupo sa odrazila. Naše. Ajo. Ale rozhodl nás, dobre. Tak to labou. Dá, Jakub. Odvíšte, Domino, odvíšte. Jakub, nakopni na bránu. Čo spraví teraz? Máš faul. Tatko. Naši? Pecka. Strelo hedry. Pozeraj. Ukážem. Pozeraj. Už sa naučil. To môj otec. Harry, veď sa ma toto nenaučil. Ani ojka nemá zlého. Neuveriteľné veci. Okej. Máteš, že vidieť, ako bočaruje. Máteš, čo mi do mobilu? To bol vyhrali za Austriou, 6-1. Vidíte, to je aký náhodný gól. Janči, ty! Ešte na vrát! Eri! Kúpej! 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 Tak, dobre! Paťo, šnurky mu zadaš. Paces! Janič! Dáva! Na pravú kramu! Dáva, pardon! Podoj ho! Spravil chybu. Mohol by spraviť chybu. Poď, poď, poď. Dobre, poď. Aspoň jedného gola, keby dali. Sa škoda, no? Nie, Paťo, nevidaj, Paťo, nevidaj! Ty samo, získaš, poď samo, získaš, Domino, poď! Strádiu. No, Paťo, poď! Dopískaš. Dopískaš. Teraz, toto jednu ruku ti prekáža. Počiaľam! Ešte. Dobre, iné ruky v anglické ruky nepískajú. Súboj samo! Poďom, poďom, poďom. Ľudne, kľud, kľud. Dobre. To môže, to môže. Čo sa tam nechce s nami rovnať, čo robí? Samo podnište, Samko podnište, ak vedel s tebou hrať. Pochodte si testo. Pozor, pozor, pozor. Dobre. Kľud, kľud, kľud. Poď samo, ty. Ešte, ešte, za tebou. Vozíte na fandi. Bravo, bravo. Porte di Carlo Cristina. Thank you.
Este Luki, este je atac, este je atac. Zapečeni. A nara tamo. Posledné minúte? Ešte viem, bo čas. Čo? Nevadí, ale teraz sme mali šancu, Maťo. To cítil.